Počkaj, to je ten buzerant. Ty choď ďalej. Dani, poď sem, sadni si sem. Pozor, to je ten buzík, takže keď sa k tebe chceme priblížiť, tak tu máš nožík. Kámo, nevyvoláš nejakú bitku za keksík? Bitku? No, bitku by si mohol vyvolať. Začal byť jeden stalker. Prišiel po nemu pekne, že ideme vypiť. A chod do piče. Fakt sú tu niektoré úplne nenormálne. Mne sa páči, keď ma niekto prepácka. Dani, choď. Do piči, tak toto vôbec. Čo robíš? A počkaj, tu ti nás padla. Počkaj. Hej! Ja som mokrý z teba. Čo ti jebe? Veru, slabý. Mama se bojí. Hurá! Vzduch je čistý. Moment, otvorný ju. Dobre, čiže protiradiačný je... Vyradenie mutant hodina. Aj tam na tej budove. Tuto, takto. Dobre. Tuto je jeden. Tuto. Tuto. Tuto, okej. A v budove vnútri na chodbe na rohu. Okej. Tuto, díky za info. Nejaká odmena za info, nejaké podložky, niečo? Moment. Tak, tu dáme dve. Dobre, v poriadku. Môže byť. Takže tak. Jo. To je henten, ktorého treba chytiť. Musíme ho zakudliť niekde za rohom mora. Jeden z nich. No, za tebou. Kam ho treba zobrať? Ja neviem. Poriadku. Nezistili ste, že kde majú základňu henty? Ktorý? Heretici. Ja som videl dvoch iba. Ako? Lebo tam máme dvorí, tam ich veľa. Akože v tej onej okrúhlej budove, hej? Počkaj, v tejto. Tu v tejto časti hľadaj. Ako? Do svidania. Pán Cechmeister, mám možno, že kritickú informáciu pre našu vec. No dobre, no. Že heretici sa nachádzajú niekde v tejto chodbe. Áno, oni sa tam presúvajú a furt chodí. Zistil si polohu vertiko, tu máš odmenu. Hej, ďakujem. Tak. A sú kde? Čuráci? Tuto. Tuto niekde, tuto, Hej, hej, to je- takto. áno. Dobre, v poriadku. Do svidania. Do svidania, deďazovi. Zdravíčko. Nejaký quest, tuto by sa neušiel pre mňa. Určite. Nabehli sem dvaja rudy, alebo traja. Začali tu odo mňa žobrať informácie. No. A starala sa tu bitka. Hej? O tom si nič nevedel? Nie. Ja som dal jednému z vašich kolegov zistiť, čo sa stalo na brane, akým spôsobom sa sem dostali, ale nezistili nič. Vypátraj mi, kto bol na brane pred striedaním a zisti mi ich mená, dobre? Dobre. Ak mi zistíš všetky tri mená, dostaneš jednu veľkú maticu, jednu malú. Ak mi zistíš iba jedno meno, tak ti dám iba jednu maticu. Dovolím to. Dobre? Dobre. Čo sa vám stalo? No dojebal ma mutant. Aký? Ten bík. Presne ten. Moloch? No. Spieval som. Tak si na ňo svietil. To je možné, že som na ňom omylom blikol a povedal som mu, že čau veľká hlava. Dobrý deň, pane. Máte pre mňa nejakú robotku? Nejakú fušku? Sadajte. Sám Čipo prišiel. Dobre, koľko vás je, chlapci? Chceli ste 7, máme 7. Predtým, než začnete, veliteľ, potrebujem jednu zásadnú informáciu zistiť. Ktorí traja degeši strážili bránu vtedy, keď zaútočili rudy? Potrebujem mená. Takto, nie sú degeši, to sú moji chlapci. Áno, tak pardon.
Počúvajte, vy ste stalkeri, ktorí tu žijete dlhodobo, hej. Máte svojich kamarátov a svojich nepriateľov. Niektorí sú priaznici amerického štýlu, niektorí nie. Niektorí sú priaznici tých červených kuriek tam, hej. Ja mám rád americké vymoženosti. No, že každý má rád, len tí ruskí, hej. Ty s tým kosákom a kladiem. Toto je zvyšok vašej partie? Áno, vítajte páni. Ty si to. Tak kto je kurva váš? 7 je nás, minus 100. Ja som sám. Ja som tu za seba. Ale no tak, aspoň rýchlo. Potom sa ti venujem. Aspoň tie mená. 10 minút, vysvetlím ti to. Dobre. Výborné. Pánové. Osláva váš veliteľ Eriksson. Náhodou neviete mená tých troch, čo boli na stráži vtedy, keď zaútočili Rudy? My sme mali útok rudých. No. To je nejaká dezinformácia. Nie je to dezinformácia, choď sa spýtať. Bohužiaľ. Dobre. Ty si to zás? No však si ma poslal do piče predtým, tak teraz som tu zas. Máš už na nás čas? Nie. No. Tuto naši chlapci zomreli. My máme obmedzený počet ľudí. Na bráne sú traja, ktorých ja mám, hej, dôstojníci. Títo dôstojníci nemôžu sa dostať do konfliktu so stalkermi, ako ste vy, ktorí tu žijete dlhodobo, lebo sú tu tí, ktorí sú priazníci rudých a sú priazníci vestu, hej. Čiže ak začneme tu prehľadávať všetkých stalkerov alebo nejakých rudých, tak sa môžeme rozlučiť s týmito troma dôstojníkmi. Takže v tomto momente som im povedal, že pustite koho chcete a uvidíme, na čo sa vykryštalizuje. Takže, chcete úvod? Chceme, lebo my máme radi americké vymoženosti. Hlavne americké strelivo. Dobre, počúvajte. Kryty sú v dezolátnom stave. Do krytov treba doniesť nutrienty, hej, čiže proviant. Treba tam doniesť nejaký stôl alebo niečo. Koľko ste, dvaja ste? Ešte môžeme zavolať chalánov. Koľko? 4? Dovoláte. Nie, 4. Dobre, tak keď chcete, tak donieste ešte nejakých, lebo pošleme nejaký ťažký bunker. Dobre, hneď sme tu. Jo. 4 ste? Áno. Dobre, chlapci, takže sme sa dohodli, hej, viete, čo máte robiť. No, Počúvajte, táto misia je navyše, máte vodu, máte jedlo. máme všetko. A možno sa tam budete musieť zatepliť trošku. V tejto zóne sa nachádza niekoľko bunkrov, hej, nevieme to, že boli spustošené hlavne rudými a nevieme, čo sú stále. Tie bunkry, aby boli funkčné, musia mať proviant, musia mať stôl na hranie kariet. Pridajte sa do sektoru a preskúmajte ho. Nájdete bunkre. Keď nájdete bunkre, zaznačte ich hodnoty a zaznačte alebo zistíte počet proviantu, ktorý tam patrí. Hej. Toľko tam budeme musieť doručať, to je druhá časť misie. A možno niekedy sa aj oplatí tam počkať, lebo keď začne spať a niekto tam nájde svoje miesto, tak není kamarát, Tak máme že kudbu. na vás čo s ním spravíte. Dobre, takže... Hlavne keď je Rudy. Fuj. Tak, Dobre, dohodnuté. aj, Nejakú výbavu na misiu? už som sa bál, že sa nespýtajú. Čo by ste chceli? Náboje. Presne. Dobre, vieš čo, dobre, tak sa dohodneme, že na začiatok, keďže to je nám prieskumná misia, tak každý dostane 5 buniek. Dobre. Daj mi 5. Po 5, hej? Ja mám 5. Daj mi ešte 2. Či počkaj, ja nie, ty si rozdielte vy. Dobre. Chlapi, že by sme sa potom nemiešali, kam idete? Do sektora, no. Ačko? Dobre, ideme. Dobre. No uvidím, čo mi povedia to tí Frantíci a Amici. Uvidíme, keď tak možno, že pôjdeme pozrieť tú ich základňu, to fopko. Takže uvidíme, čo z toho bude. A ak držím palce. Jo. A čo máčku? Ako? Čo tam máčku? Keby si nebol, tak sa možno porozprávame. Ja som teplý, si ty normálny. Už sa s tobou nevykecám. Večer si ťa počká, vstane. Takže prieskumná misia Čierny les. Toto, že by je jeden. Vyzerá tak. To môže. Počkaj, my sme teraz... Aj donútra, že aké to je? Vieš čo, rob tie fotky.
Tu niekde. Ináč toto ešte je dosť ďaleko, pozri. Už tam. Teraz sme na rohu budovy. Aha, ale to je radiácia, pozri. Vidím. Tento je pre 20. Táto budova nebude na mape, či? V rohu. Dúfam, že tam nebudú zase ľudia. Misia splnená. Tu je mapa. To je jeden, druhý. Takže len jeden. Budeme Chcete vybrať len jeden. Ktorý chcete? ten, čo je bližšie, aby sme to nemuseli trepať ďaleko. Ten menší, ne? Tak máte ten väčší, vybral som. Bum. Piči. Ten menší, máš väčší. Dobre, ďalšia fáza. Čo budete musieť spraviť? Zobrať tam proviant. Ale dostanete ešte stôl. Ale prvá časť misie bola splnená. Ja, ty to chceš teraz vypadnúť? No samozrejme. Nejaká záloha musí byť. Nehovorím, že máš pravdu. A niektorí stalkeri zabudnú. Nothing personal, got business. Provízia. Provízia. Predákovi. Hopa. Koľko? Ja si dám ešte dve. Kurva, pozri, aj ma vykradne. Ešte jednu. Dobre, poďme za bodom. Ešte. Tým 5 najlepších stalkerov v tomto celom. Pět nejlepších, jo. Nevím, zatím pár populáři, co tady jsou z těho kartonový krabice do tříděnýho. Hej, jo. To je, že vraj To stôl pre niekoho ďalšieho. nevšímajte, to nič. Stůl, jo. Ukáž mu ten plný zásobník, nech vie, že s kým sa baví. Nikdy nevidel stôl, ale To říkal, jo, Pozri. a jasně, chápu. To hovorí za všetko. To mám taky, co tam máš dát? Hele, jste první, zatím vás nikdo nepředběhl. Pohybují se tady takový dva reportéři, nevím, odkud přitáhli, o nějaký dva kreténi smrdějí novotou. Vyptávají se, potkali jste, nepotkali jste. Jsou to dva reportéři, jeden takový trošku vypasenější, nevím, kde se teda nažrali, takový menší, nechce se mu moc do řeči. Nicméně má moc hezkou helmu a nikdo se mě tady na ní poptával. A navíc hlavně mě nasrali, strkali mě jejich tu píčovinu do držky, nenechali se odříct. Že když jim trošku domluvíte po stalkersku, však to znáte, a donesete mi tu krásnou helmu, tak myslím, že se vám štědře odděčím, pánové. Ale myslím, že se jen tak nedají, kluci. To nevadí. No. Bebečka mám. Když to půjde po dobrým, divil bych se, ale když to půjde po zlém, budu velmi rád. OK. A aký je S radosťou. presný opis tej helmy? Hele, vojenská nazelená helma kevlarová, myslím, že ten nápis Press nepřehlídneš. Aha. OK. OK. Dobre, Jo. poďme to vybaviť. Díky. Dík. To stíhame. Erik! Do toho druhého! To stíhame, nechod do toho! My sme neškodní. Kámo, jaký šprint sme dali? Čo ti jebe? My sme bežali až od hlavnej brány. A čo vy tu, páni? Kde sme boli? Popadá, kde mám ruksak? Nie, no, tam ho mám. Na bejte. Ja? Dobre. Mali byť
10, 11, 12, 13, 14, 15, 20. Dobre, čo za Rudým? Potrebujeme nejaké informácie doniesť. Aké? Neviem, či to môžem povedať. No. Ďakujeme. Chlapci. Takto sa to robí, tí Američania, tí nás nepohostili ničím. Máme tajné informácie, priamo od Vestu. Kosák sme bohužiaľ zatiaľ sa nám nepodarilo nájsť. Potrebujeme, aby sme vedeli dobiť tú nešťastnú stanovisko, čo mali pri vchode, potrebujeme kosák. Niekoľko kosov skosákuje. Ale máme takú špeciálnu vec, že West práve hľadá všetky bunkre, čo sú a chcú ich zásobovať. Toto vieme tú informáciu. Ešte nemáte chalani? Nie. Bohužiaľ asi nie. Máme, ja to pri jednom budem veľa ešte. No, počúvame. Nereputačnú. Potrebujeme mapu zóny. Aj Budanov. Majú pre mňa aj dohodnutú, že nám je dostala sa nejakú výmenu nejaké veci. No my tam nemôžeme teraz ísť zatiaľ, takže by som možno potreboval pomoc tým, že ísť za Budanovom, spýtať sa ho vlastne, čo asi potrebuje, už predtým sme dohodnutí, čo potrebuje za tú mapu. My vám tie veci dáme a dáme nám za to odmenu nejakú, čo pýtate. Koľký ste, 4? Tak, ty zrazu tak rozumiem, keď tebe dám 10 a ostatní zase po 2. Dám nám dokon 50 čo. Hopa, dobre, to bereme. Dobre, to je dobrý obchod. To bereme, to je veľmi štedrý obchod. A rovno to ideme vybaviť. Ale potrebujem tak praviť, že vlastne to celé na to sposekujete kompletne. Dobre, ideme rovno za ním. Vybavíme. Dobre, a tie kosáky nájdete, už som počul chvíľu Maxima, že už sú niekde kosáky. Za ten kosák je ešte lepšia odmena? No ten kosák, áno, lebo to dohodíme, tu budeme veľmi radi. My za... Neumre v tom. Kámo, tebe to nejde, to nerieš to radšej. Užíva si to, tak nechajte. Ale to je vlastne, viem, čo je problém, aha, to je vlastne, keď chceš navliesť S-kový kondóm na XL-kový penis. Veľmi veľký mozog mám, Dobre, poďme to vybaviť. Ďakujem za spoluprácu. Do svidania, komrád. A tu si. Sme hotoví. Nejaké blueprinty by boli fajn, no? Tak zhurta, aspoň jeden. Teraz si to povieme na rovinu. Ktorý z vás bol učený? Peťo. Bum! Ale nie. Majú tam bonzáka, ktorý bonzuje stalkerov, hej. Takže ja sa pozriem. Keď sa dozviem, kurva, tak už nebudú nalievať dobré veci u barmana, hej. Tak na čom sme sa dohodli, keď ste vychádzali na nejaké výplate? Na žiadnej. To je problém. O PPčkách. Začneme zľahka. Máte granáty? No to potrebujeme. Nemám, takže jedne aj ty. Ja mám tiež jeden. Fajnový. Jedno použite. Dostaneš od nás dobrý. Ďakujem. Sú veľké mince, hej. Dobrá práca, tie majú väčšiu hodnotu. Skúste skočiť do baru a možno nejaký vestiak má nejaké srandy. Poďme tam, okamžite. Myslím si, že bude chcieť určite komunikovať s vami. Poďme. Počúvam ťa stále. Sliedačka. Vidíme sa, čauku. Dovidenia. Pekná práca. Tajné informácie medzi nami. OK. Na kako V tomto kruhu tu nič nie je tajné. Toto je garda, to je v porádku. Určite? To je garda. Dobre, povedz mi to. Dobre. Že vraj máš nejakú dohodu s Rudými? Nemám nič. Čo? To ja... Do piči. Však my sme im pred chvíľou vylelili základňu a my s nimi máme základňu? Či máme dohodu? Tak No dobre, a čo ďalej sa vypráva, že mám dohodu s Rudými a že čo? Oni chcú mapu a že vraj sa ty s nimi dohodol. Čo si do piči z tú flintu, to je zväzu normálne, nemáš popru, alebo čo do piči? To je ona drahá záležitosť popru. To vybav, lebo toto sú strašne špatné reči. Ako tak my vyberieme celú základňu. Akože, ty si myslíš, že ja kolaborujem s Rudými, hej? No. Tak to znelo, čo si priebaný úplne, ale ty zbláznev. Hej, tým kokotom, čo nevedia, čo je komunizmus do piči. No, čo si. A ešte tí kokoti si myslá, že
Že má nejaké náboženstvo do piči, pričom ich predkovia, ty kokot, zatvárali katolíkov, kresťanov do piči, vypalovali kostoly pomaly, kurva, zakazovali vieru a oni si mysleli, že sú veriaci. Takýmto kokotom by som kolaboroval, čo sa zbláznejú. No vôbec, tak to absolútne není. Nábojov máte dosť? Nie. Ne? Ukáž mu ten plný zásobník, nech vie, že s kým sa baví. Treba povedať. Lekárničku máte? Nie. Tak im daj. To je dobrá vec, no. Bice, náhrada nemáme, ale dávam ešte dengy a dávam áno. To je štedrá odmena. Kokot, ešte si myslíš? Dobre, ja nepotrebujem rudy. No mi to tu povedia, ty im dávaš muníciu. No ale chápeš, musím byť štedrý do piči. A treba sa ospravedlniť. Prepáčte, pán cechmajster. No, to zase netreba, ale nech to počujem porádne, no. Prepáčte, pán Budanov, ospravedlňujeme sa už. Nikdy neprídeme s takýmto niečím. V živote nikdy viac sa nespravím. No je ono, chlapci, tak sa mi hodí. Už vieme, že kto sa o nás postará. A žiadne prijebané reči, že sa kolaboruje. Keď sme im reálne 15 minút dozadu vyjebali vec. Dobre, viete čo? Vráťte sa za pol hodinu, nažerem sa, dobre? A potom to doriešime. Aj my sa najeme. No jasné. Konečne si dáme obed do 6. Dobre. No, takže jak to zahráme na rodú stranu? No, neviem, že či nie sme náhodou v kurve. Už by sme sa tam nemali vracať, hovorí? No, neviem akože, ale... Dostali sme výslužku. Ako prebila vaša mise so stolom? Daj tam aj moje love, kde si? Tu ti vrajím, že daj ich tam. Počkaj, ja si potrebujem nabiť zásoby. Tam je tá krabica, vpravo. No. Čo? Dlh mi vraciaš? Tak aj ten dlh tam daj. Počkaj. Posledný pringle tam už nie. No. Ja som tiež nevedal, ja si vítam. Chlapci, nabite zásobníky, dáme pauzu na jedenie a potom ideme, jo? Či komu dáme? 8 máš. Peperónky, alebo malé oborky, klobásu. No. Tak ale pozri sa na ňo, aký je tučný, ty kokos. Vieš, koľko zožere toho? Toto je môj first meal dneska. Béla, ty si tu toľko času strávil, že vôbec nevieš, aká ekonomika tu funguje. Ty si kokot. Nevieš, lebo ty si bol všade. No však, viem, jak je to vonku. Ako je to? Ťažký život. No. Poď so mnou do oného, do krčmy a pozrime, či tam nie je ten, čo predá tie blueprinty, ten vestiak. Poď. Dobrý deň sa praje. Veríte hlasu zóny? Hlasu som žalúdka. Ty si ten obchodník? Nie? Ja iba čakám, kedy vybuchne. Dobrý deň sa praje. Aha, to bude on určite, pozri, jak je nagírený. Sme počuli, že nejaký vestiak tu predáva blueprinty. Áno, ale To budeš ty, že? medzičasom som ho Nič som vedel. poslal ďalej. To je originál blueprint, teraz je pán Granát na miesto toho. Neviem, či je o také niečo záujem. Určite. Koľko za ňu? No, čo je to v dispozícii. Podĺžky, náboje. Antiradiačná tabletka. To by nemuselo byť úplne od veci. To by bolo dobré, ne? Dobrý obchod. Potrebovali, bratia, trošku vieru, aby ste mohli do radiačnej zóny. Potrebujeme granáty, kolimátory a začmenty. My máme iba vstupenky. Do takých zón. Akože ten granát ma zaujíma viacej. Keď ťa zóna chce, tak si ťa zoberie. Rozumiem. Ten granát je lepší. Dohodneme sa na tej protiradiačnej pilulke za granát? No, a niečo k tomu by sa nenašlo ešte, nejaká tá podložka? Jedna by sa našla. Jedna našla, no. Dohodneme sa? To nebolo od veci, radšej taká tabletka mi asi viac pomôže ako granát. Dobre, tak počkaj tu a za minútku som späť aj s tabletkou, aj s podložkou. Dobre. No mi to.
Ale nechcel, nepovedal ako, tak mu daj malú kopu. Jasne. No. Tabletka, podložka. Dobre, dobrý deal. Ďakujem. Díky. Nazarek.